Po dlhej dobe sme opäť prišli do Košíc, prišli sme tu za Natáliou Revajovou. Natália, ahoj. Ahoj. My sme prišli za tebou kvôli tomu, lebo aktuálne som sa dozvedel, že si úspešná nielen ako súťažiaca, ale aj ako trenérka. Takže pochvál sa. No, uvidíme, ako to dopadne teda na majstrovstvá sveta, ale je pravda, že naša zverenkyňa, ktorú sa vlastne starám ja, sa bola nominovaná na majstrovstvá sveta juniorov do Santa Suzany. To je taká moja srdcová záležitosť, kde som absolvovala vlastne preteky možno 4 až 5 krát. Takže opäť budem súťažiť celú sobotu, nedeľu, bude mi zle, nebudem jesť ani piť, tak uvidím, ako to prežijem. Je to Maja Maliková, ak sa nemýlim. Áno. My sme ju videli asi zhruba pred pol rokom u teba doma, keď sme boli na návšteve. Vlastne ona vtedy začínala. Ty si vrala, že máš nejakú fitnessku, ktorá teoreticky by mohla byť aj úspešná. Mala si pravdu. Akým spôsobom si sa aj venovala? A tak Maja prišla ku mne úplne takou náhodou, kedy mi zavolala jej mamka, že sa dozvedela, že teda sa venujem dievčatám a že by som jej nemohla pomôcť. No a mňa stále fascinuje to, keď rodičia majú záujem a podporujú deti v športe. Takže som povedala, že sa teda na ňu pozriem. Potom som samozrejme zorganizovala stretnutie s Milanom, ktorý mi potvrdil, že áno, to dievča má na to predpoklady. No a pripravili sme nejaký tréningový plán. Pekne si cvičila tým, že je bývalý športovec, je to bývalá moderná gymnastka, tak nepotrebovala nejakú asistenciu pri tréningu, stačilo jej to ukázať, cvičiť vedela, hej, a mala tú zodpovednosť chodiť. Je to úplne perfektné, keď je ten športovec samostatný, že nad ním netreba stať. Asi taktiež nepamätám, koľkokrát nad mnou niekto stál, aby som vôbec cvičila. Alebo... No, asi trikrát, čo si ja pamätám. Asi tak trikrát. Takže samozrejme, že je to lepšie, keď ten tréner stojí dohliadne na tým, alebo vôbec už len prítomnosť toho trénera je pozitívna v posilovni, aj mne sa vtedy lepšie chce a viac vládzem. No ale ona, hovorím, že je veľmi dobre, že je samostatná, že chodila na tie tréningy, potom v závere tie tréningy zdvojnásobila napriek tomu, že je študentka a že chodí do školy. Veľa pretekárov, takýchto hlavne mladých, povie, že nevládze, že sú unavení, ja som si tým všetkým prešla. Ja som chodila do školy a ja som musela stávať o 5 ráno na dvojfázový tréning a ešte medzi tým aj 4-krát do týždňa na gymnastiku, ktorý človek absolvuje, už nevládze vôbec ani pozerať na oči, ešte musí ten gymnastický tréning dvojhodinový, a keď to nešlo ešte na schody, pekne večer ma Milan poslal po činžiaku, bože, to sme ešte nemali také vymoženosti, ako mám tu na, že mám trenažer. Takže som rada, že toto zvládla. Nevzdala sa a ten výsledok sme mohli pozerať vlastne a môžeme vidieť aj na webe, kedy na seminári u mňa vlastne začala s prípravou po lete, letných prázdninách a nejakých brigádach a vidím, akože ako sa vlastne zlepšovala ten každý mesiac a teraz som úplne spokojná. Myslím si, že toto je taký ten vrchol formy, ktorý by som chcela u nej vidieť ako mladej pretekárky za takúto dobu. Spomenula si seminár, vlastne na tom seminári boli viaceré mladé dievčatá, ktoré následne, ja registrujem, že výrazne sa posunuli výsledkovo hore. No to som si všimla, že ja som prekvapená, lebo samozrejme tomu človeku môžem dať informácie, poradiť mu, robiť tréningový plán, ale pokiaľ sa ho nedrží, tak ten výsledok sa nedostaví a bola som celkom ráda, že vlastne sa každá jedna zlepšila. Každá jedna mala minimálne oproti posledným súťažiam lepšiu formu. Takže som rada, až som bola sama prekvapená a som rada, že vlastne tým dievčatám sa dalo veriť, že tomu, že ma berú vážne, že to nebolo len také zbytočné. Ak sa nemýlim, tak na seminári bola aj Tatiana Piačková, no aj taktiež je nominovaná do Santa Suzany. Ona absolvovala taký seminár sama u mňa týždeň predtým, pretože sa nemohla dostaviť v danom termíne. Doteraz mi stále zavolá, keď chce nejaké rady, takže tiež si myslím, že my sme zmenili aj plavky tam. Mám moje plavky, ktoré si myslím, že o mnoho viac sadnú. Myslím si, že jej to pomohla tá forma, ale taktiež oproti posledným súťažiam je výborná. Samozrejme, ona má svojho vlastného trenera, no ale myslím, že tieto detaily ako v imidži, v tých plavkách pozovania a tak ďalej, týmto som jej určite pomohla. Je nepochybné, že ty ako skúsená pretekárka máš čo odovzdať tým mladým začínajúcim alebo mladým, ktorí ešte vlastne veľa tých súťaží neabsolvovali. Napriek tomu sa chcem opýtať, či neplánuješ robiť seminár pre skúsenejšie pretekárky? Neviem, že či by som sa na niečo takého pustila, možno áno.
sama som sa teraz presvedčila, že ten, o ten seminár nebol až taký veľký záujem. Tak aj tak som mala pretekárky, ktoré už súťažili. Záleží od nich, hej, môžem niečo také navrhnúť a podľa účasti sa uvidí. Mne sa páči, keďže tie dievčatá mali výsledok, ale ja by som možno, že chcela vedieť, že z väčšieho počtu dievčat, koľko by malo výsledkov, respektíve, či by sa im podarilo, neviem, nejak zlepšiť, alebo vďaka mojim skúsenostiam, neviem, uvidím. Máme otázka času, budúceho roka. Jasne. Čo sa týka Maji Malikovej, ja som ju videl, myslím, že naposledy v Humenom na veľkej cene aj mesta Humenné. Zaregistroval som, že mala tvoj kostým, ktorý ty si vlastne používala takisto pri voľných zostávach ako fitnesska. No, dievčatá majú podľa mňa šťastie, že sa venujem, lebo oni majú taký full service od plaviek cez kostým, cez hudbu a tak ďalej. Mala nejakú vlastnú hudbu, nebolo to podľa predstav vlastný kostým, nebolo to podľa Milanových predstav, takže ten mi zavolal, že to bude asi najlepšie. Ja som aj uvažovala nad tým, teda, že keď to mám, vlastne kostým a hudba nebola používaná možno 7 rokov, na to sa určite zabudlo. Kostým je fantastický, myslím si, že keď sa vyleze s týmto kostýmom na pódium, tak rozhodcovia ich to upúta, proste je to presne niečo iné, ako teraz sledujem, tie dievčatá väčšinou majú kabaretné, stvárňujú kabaretné herečky, hej, podľa mňa je to, každá druhá je kabaretná tanečnička na tom, na tej voľnej zostave, po tancu a tak ďalej, dobre, je to, má to hlavu aj petu, ale neviem, keď je toho veľa, treba zaujať proste niečím iným. Ja som bola s týmto kostýmom, s touto hudbou, so zostavou úspešná. Ja si myslím, že Maja robí o mnoho lepšiu voľnú zostavu ako ja, pretože robí iné prvky, flexibilné prvky, ktoré sú, ktoré nerobí, nerobí hocikto, alebo respektíve málo dievčat. Tiež nedisponuje nejakými akrobatickými prednostiami, ako som mala ja, ale naučila sa, čo veľmi, veľmi chválim. Je rozdiel medzi modernou gymnastkou a gymnastkou športovou, ktorá je celá spevnená. Moderné gymnastky sú uvoľnené. Tam je základ, aby urobila krásne skoky s prehnutím, aby mala vlastne voľnú tú lumbálnu časť chrbtice. No a pre ňu je veľký problém robiť tým pádom silové prvky, pretože tam človek musí byť absolútne spevnený. Ale drela každý večer, robila kliky, robila výdrže a aj keď som prvýkrát videla a som ju ukázala nejaké silové prvky, som myslela, že ona to v živote nezvládne, pretože presne kvôli tomu, nie že by bola slabá, ale kvôli tomu uvoľneniu, hej. Na toto sa trénuje. Ja som predsa chodila na gymnastiku nejakých 5 rokov, takže my sme to trénovali dennodenne, no ale naučila sa. Naučila sa a si myslím, že tie silové prvky sú jednak dlhšie, ako boli naposledy, dlhšie vydrží v silových prvkoch a je spevnená, hej, robí to pekne. Jej veľkou výhodou je tá zostaje krásna, čistá. Málo ktorá gymnastka robí čisté prvky, lebo môžeme skočiť salto, môžeme skočiť araba, ale keď tie nohy sú pokrkvané, špičky všelijaké také ohnuté, to nie je pekné, má robiť krásnu, čistú zostavu, niečo také, ako robia Rusky. Takže myslím si, že tá zostava by mohla byť úspešná. Ona pôsobí pri tej voľnej zostave veľmi elegantne, to je pravda. Užíva prvky, ktoré bežne v voľných zostavách človek nevidí. Je vidno, že tá chrbtica je extrémne ohybná. Čo myslíš, v čom by mala ešte pridať, čo by mala ešte zlepšiť, aby bola minimálne tak úspešná ako ty? Ako ja na majstrovstvách sveta juniorov. No ja si myslím, že má celkom, keby som to mala porovnať, keď som ja súťažila, vlastne ja som bola v jej veku, keď som bola na majstrovstvách sveta juniorov, možno som mala 20, som mohla byť o rok staršia, a má minimálne lepšie nohy, ako som mala ja, podľa mňa, ale má tam možno ešte tie nožky sa dajú tam skresať. Len napríklad teraz tie fitnessky nie sú také, sa to otočilo proste úplne naopak, body fitnessky boli voľakedy jemnejšie, fitnessky boli mohutnejšie, vyrysovanejšie, teraz je to otočené, takže si myslím, že tá postava by aj celkom mohla byť v poriadku. Možno samozrejme, keď bude lepiť na vršok, trošku viac hmoty na ramena, na chrbát, tie nohy môžu ostať také tenké, aké má, ale keď bude lepiť, ale to je postupom času, myslím si, že ako juniorka je to fajn.